Kamienky sú mňamka, kamienky sú mňamka. Čo tu tak hrabeme? Kde kotuli, kotuli do vody? Čo to, Mariančelo? Sabáčka. Nie, dávaj pôvod. Môže, môže. Ono, toto, ako, má rada, ne, deti, alebo tak máš pokusenú. Hej, ona má rada, deti, aj s Aťkinou túto maličku už videla. Čo to, Mariančelo? Čo to, Tatia? Čo to pomalikáva? Ešte je nevybehána, lebo z domu rodu. Čo to? No jasne, no krásne. Tak sa kúpe. Tak sa kúpe, Mariančalo, vidíš to? Robí hávo. Strajajme z hávo. Ideme z hávo. No poď, ani nerečiť, že o tvoje vlasy šteklia. Pomáha. Musel mať pohľad, už taký ňufak iba, vieš, aj ne? A Vyškovo sú teraz podobní. A som povedal, len povedal. Havo, joj, zavka. Čo je krásna zase. Nie, bude plakať, že ak spadne krečok, to plače. Hej, no. No pohľad. Ojej. Krsna na kukni. Čo robí krsna? Vysáva hlavu? Sabáka. No má, mami.